Dobrý den, vítejte u našeho letního vysílání. Léto je v plném proudu a my pro vás máme další zajímavý obsah z regionálního televizního světa. Tentokrát se podíváme do Hlohovce, který je partnerským městem Hranic od 15. ledna 2002, kdy byla podepsána oficiální dohoda o spolupráci. S tamní televizí jsme právě začali navazovat spolupráci a jako ochutnávku jsme pro vás připravili 2 zkrácené verze dokumentů, které televize Hlohovec vytvořila. První z nich je sestřihem z oslav 30. výročí vzniku této televize, nabízí pohled do její historie, vývoje i současné práce. Druhou ochutnávkou je zkrácená část dokumentu o motocyklovém závodníkovi Peteru Balážovi s názvem Srdce pre rychlost, který přibližuje jeho kariéru, osobní příběh i vášeň pro rychlost. Přejeme vám příjemné sledování. Vítajte pri aktuálnych informáciách Hlohovskej televízie. K slovu sa hlási Hlohovské televízne vysielanie. Vítajte pri správach Hlohovskej televízie. Vítajte pri vysielaní Hlohovskej televízie. Vítajte pri nových správach Hlohovskej televízie. Primátor mesta Hlohovec Ján Brezovský a vedľa neho prednosta Mestského úradu Hlohovec doktor Jozef Kudla. Milí diváci, ja mám také zimomriavky priam na chrbte, lebo po prvýkrát vysielame naživo. Hlohovec má svoju televíziu a viete všetko, čo... Nemali sme ničoho, ani techniku, ani ľudí. Začali sme, vybavili sme grant $10,000, začali sme učiť ľudí, vysielali sme raz do mesiaca, neskôršie každý pondelok a v úmysle sme mali budovať, aj stále to máme, budovať zdravý lokálpatriotizmus, ktorý my potrebujeme. Naša televízia nemá profesionálnu štruktúru. Napriek tomu naši diváci nás majú radi a radi nás pozerajú. Televízia nebola pre mňa centrum voľného času. Milí Hlohovčania, žijeme v prevratnej dobe. Sme svedkami mnohých zmien, dobrých a aj menej dobrých. Jednou z takýchto zmien je aj tá skutočnosť, že my Hlohovčania budeme mať svoje vlastné televízne vysielanie. Karol Moravčík, rodák z Hlohovca, začal svoju kariéru v ochrannej agentúre, no v roku 1996 ju vymenil za pozíciu kameramana a technika v Hlohovskej televízii. Pracuje vytrvalo až do dnes. Vyberali ma z viacerých uchádzačov. Boli tam aj ešte nebohý pán Kvašňák a viacerí, aj Libant a myslím, že aj Štefan Herceg z úradu. Tak prešiel som výberovým konaním, že teda vyskúšame. Tak ma vyskúšali a prijali ma. Zaučal ma Juraj Čečetka do kameramanských vecí, lebo predtým som nenakrúcal nič takého. Nebolo to také bežné, jak teraz, že je každý kameraman s telefónom. Prvé kamery boli SVHS na veľké kazety. A strihali sme z videa na video a mali sme strižnú takú manuálnu. Neboli ešte počítače, lebo aj v profesionálnej sa používali ešte vtedy betakami. Takže my sme boli ozaj neprofesionálni, takže my sme používali bežné, čo sa strihali na tom aj svadby. Keď som došiel do televízie, boli tam aj staré kamery, stará strižňa, analogová strižňa, takže sme to upgradeovali na ten Full HD rozmer, digitálny rozmer. Dneska môžeme povedať, že televízia spĺňa ten najnižší štandard slovenskej televízie. To znamená, že ak by sme vytvorili nejakú zaujímavú vec, môžeme ho ponúknuť aj do slovenskej televízie na vysielanie. Hlohovská televízia má nový televízny vysielač. Nájdeme ho na Koperníkovej ulici na jednej z najvyššie položených ulic Hlohovci. Odteraz bude vysielanie prebiehať cez tzv. DVB-T systém. Okrem toho, že sme v káblových operátoroch zapnutí, sme aj vzduchom z vysielača nad Koperníkovou ulicou. Je to jeden z najvyšších bodov nad Hlohovcom. Tento bod nám zabezpečuje, že pokrývame približne 20 km okolie
a ten signál je tak dobrý alebo tak kvalitný, že ľudia, keď prepínajú medzi veľkými televíziami, ktoré sa dajú vzduchom chytiť a prepnú si hlohovskú televíziu, vidia vlastne podobný štandard, rovnaké rozlíšenie Full HD ako pri veľkých televíziách. No a okrem toho teda posilňujeme tú internetovú platformu, čo sa týka YouTube alebo Facebooku. Moderné správy, moderná grafika, kľúčované správy, to znamená, že používame zelenú kľúčovaciu plochu, na ktorej sa kľúčujú moderátorky. To bol záver dnešného spravodajstva. Vítajte pri novom vydaní správ Hlohovskej televízie. Pripravili sme pre vás prehľad udalostí v našom meste. Prajem vám príjemné sledovanie. Sú najdôležitejší diváci a keď majú takú ešte aj konštruktívnu kritiku, môžu kritizovať, ale nie, že to sa mi nepáči, ale že prečo. Aby ďalších 30 aj 30 rokov teda ešte vydržala, aby tu bola dobrá technika, dobrí kameramani, strihači, redaktorky. A mohli sme spoločne oslovovať aj tí, čo prídu po nás. A verím, že televízia tu zostane, lebo ja som stále o tom presvedčený, že televízia má opodstatnenie pre naše mesto. Aby sme sa vyhli situácii, kedy ľudia povedia, že v Hlohovci sa nič nedeje. Ale ono sa deje. A preto si treba či naladiť, alebo pozrieť si na facebookovej stránke vysielanie a uvidíte, že Hlohovec nie je nudné mesto. Krásne, vidíte, ja ste sa toľko báli. Keď sa na tieto motocykle pozriem, tak hneď mi napadne myšlienka, že keď som začínal, zbadal som Pioniera, tak chcel som si ho kúpiť, nemal som na to. Babka mi kúpila motorku prvú, Pioniera, a jazdil som na ňom, vozil som sa na ňom v jednej v noci asi 3 dní. Pršalo, chodil som sa domov len prezliekať. No samozrejme, že motocykel to bol jak pekná žena, alebo baba, keď som niekoho zobral a previezol som ho, tak bola rada a v tom to tak začalo, že ženy, motocykle a jedno z druhým. No. To bol taký ten začiatok. Toto bola moja príľba, keď som začínal prvé preteky úplne. Čiže to mám takú históriu. No a toto bola posledná príľba, ktorú som jazdil naposledy majstrovstvo sveta. Takže to sú dve také vzácne kúsky, ktoré ako mám odložené. No, začal som jazdiť drotovný Hlohovec. Telovýchová jednota Hlohovci mi kúpila prvý motocykel, taký lepší, to bola Java 250, Java Junior, na ktorom som začal jazdiť za drotovnú. Potom som vyhral niektoré preteky. No a v roku 70, už keď som niečo vyhral, tak som to začal brať nejak tak vážne, ma to zaväzovalo. Drotovná Hlohovec mi pomohla sa dostať k Yamahe, lebo s tým výsledkami už ma to tak zaväzovalo, že som začal jazdiť majstrovstvo sveta, nemal som auto, tak mi kúpili Aviu. Najprv sme mali tak odstavenú tam na dvore, pomohli mi ju spraviť. Začali sme chodiť na závody. Treba sme išli na prvé preteky s tou Aviou do Fínska. No a éra môjho pôsobenia v motocyklovom športe začala vlastne po revolúcii, keď som založil Classic Klub Hlohovec a s týmto klubom sme spolu zorganizovali niekoľko pretekov. Čím viacej sme organizovali pretekov, tak tým bolo viacej pretekárov. Až nakoniec sme organizovali majstrovstvá Európy v oldtimeroch v jazde pravidelnosti. V týchto pretekoch, keď už po niekoľkých rokoch som nepretekal, tak som si povedal, že to skúsim znova a začal som jazdiť veterány len tak pre seba. No a potom, keď to trošičku začalo ísť, tak som si povedal, že si
obnovím licenciu majstrovstva Európy a začal som jazdiť ako triedu 250 na Java Junior, čo som niekedy v roku 66 začínal. V roku 2005 som to skúsil a získal som titul majstra Európy. Čiže to bolo mojim narodeniam také moje vlastné, že som niečo získal prvýkrát v živote majstra Európy. No a v roku 2006 som skončil na druhom mieste a v roku 2007 som musel prerušiť kvôli zdravotným problémom, pretože som mal operáciu a potom som začal znova. Do roku 2009 som rozmýšľal, či áno, alebo nie. No a vyhral som v Taliansku, v Novom Meste nad Váhom, potom boli závody ešte na Adrii v Taliansku, takže tieto som vyhral a skončil som tiež prvý, takže som dohromady získal 3 tituly majstra Európy. Len problém je ten, že aj organizovať, aj závodiť sa nedá. A potom ďalšia vec je tu, že mám malú dceru a musím sa starať o rodinu. Keď som bola malá, som synovi pomáhala leštiť motorky. No, tak keby som mohla povedať z pohľadu manželky, že aký je život s motocyklovým pretekárom, dalo by sa to asi zhrnúť tak, že v podstate sa celý život točí len okolo motoriek. Celá rodina, celý chod rodiny sa vlastne prispôsobuje kalendáru motocyklových podujatí. A tím dnešní prázdninové vysílání končí. 2 krátké ukázky z tvorby televize Hlohovec nám otevřely novou spolupráci a ukázali, jak zajímavý obsah v našem partnerském městě vzniká. Poměrně brzy se do Hlohovce vypravíme osobně, navštívíme jejich město a hlavně televizní studio. Ukážeme vám, jak funguje televize ve městě, které má asi o 2000 obyvatel více než hranice, ale na rozdíl od nás nevysílá týdenní zpravodajství, vysílá denně. Podíváme se také na to, jakým způsobem se jejich vysílání šíří a dostává k divákům. No a já se teď už ze studia pro dnešek loučím, příště už vás opět přivítá moderátorka Klárka. Děkuji vám, že jste byli se mnou i u dnešního vysílání, užijte si léto a těšíme se na viděnou příště.